Bol majstrom každého druhu hudby, ktorý napísal. Jedným z najvplyvnejších a na svoj vek najobľúbenejších a najplodnejších skladateľov klasicistického obdobia. Zložil viac ako 600 diel, vrátane niektorých z najznámejších a najobľúbenejších diel symfonickej, komornej, opernej a zborovej hudby. Začínal ako detská hviezda a jeden z najväčších klaviristov svojej generácie a vo veku 20 rokov najznámejší skladateľ v Európe. Aj napriek tomu všetkému, väčšinu života žil na voľnej nohe a častokrát si hľadal prácu. Wolfgang Amadeus Mozart. Mozart sa narodil 27. januára 1756 v Salzburgu do hudobníckej rodiny. Bol najmladší zo 7 detí. 5 jeho súrodencov však zomrelo v detstve. Jediným ďalším súrodencom bola Mária Anna, ktorú prezývali Nennerl. Jeho otec opísal Mozartovo narodenie ako zázrak od Boha, pretože sa zdal príliš malý a slabý na to, aby prežil. Keď bol dieťa, jediným jeho učiteľom bol jeho otec, Leopold. Okrem hudby, Wolfganga a jeho sestru Nennerl učil aj jazyky a iné akademické predmety. Ich otec Leopold pochádzal z dobre postavenej rodiny, do ktorej patrili architekti a knihviazači. Avšak Leopold sa od rodiny dištancoval. Bol autorom slávnej príručky Hry na husliach, ktorá vyšla práve v roku Mozartovho narodenia. Okrem toho bol známy skladateľ a učiteľ. Bol v službách salzburského arcibiskupa. Amadeovi rodičia zdôrazňovali dôležitosť hudby pre svoje obe deti. Wolfgangova matka Anna Maria Pertl sa narodila v mešťanskej rodine, pracujúcej v miestnej správe. Ranný talent na hudbu u oboch detí bol pozoruhodný. Wolfgang, keď mal 3 roky, hral na čembale, v 4 hral krátke skladby a v 5 rokoch začal komponovať. Existujú anekdoty o jeho presnej pamäti na výšku tónu, o tom, že ako 5-ročný načmáral koncert alebo že bol citlivý na trúbku, ktorej zvuk neznášal. Tesne pred jeho 6 rokmi ho otec spolu s Nennerl vzal do Mníchova hrať na Bavorskom dvore a o pár mesiacov neskôr odišli do Viedne a hrali na Cisárskom dvore a v šľachtických domoch. Spolu so svojou sestrou Nennerl absolvoval Wolfgang takú intenzívnu hudobnú prípravu, že vo veku 6 rokov bol začínajúcim skladateľom a vynikajúcim klávesovým interpretom. Leopold predstavil svojho syna ako účinkujúceho na Cisárskom dvore vo Viedni a od 7 rokov sprevádzal obe deti na nepretržitom hudobnom turné po Európe, ktoré zahŕňalo aj dlhodobé pobyty v Paríži a Londýne, ako aj návštevy v mnohých iných mestách s vystúpeniami pred francúzskymi a anglickými kráľovskými rodinami. Cestovanie bolo v tých časoch náročné a všetci traja Mozartovci trpeli na cestách vážnymi chorobami. Wolfgang nikdy nevyrástol na silného muža a vedci sa domnievajú, že kvôli mnohým chorobám v detstve zostal malý, bledý a jemný. Ako dieťa mal ovčie kiahne, po ktorých mu zostali jazvy na tvári. Podľa viacerých životopiscov bol Mozart malý muž s intenzívnymi očami. Nennerl bola zrejme talentovanejšia ako jej brat Wolfgang. Sú zachované bilteny, na ktorých je Nennerl písaná ako hlavný interpret na koncerte a Wolfgang až druhý. Mozart bol zrejme v rannom detstve inšpirovaný svojou sestrou, čo dokazuje ich korešpondencia. Bohužiaľ Nennerl po svojich 18 narodinách prestala koncertovať práve kvôli jej ženskému postaveniu v spoločnosti. Avšak neprestala komponovať a v korešpondencii ju Wolfgang chváli, aké krásne skladby píše a dodáva, že má komponovať ďalej. Jej skladby sa avšak nikdy nenašli a podľa niektorých muzikológov je isté, že Nennerline skladby vydával aj Amadeus ako svoje. Mozart napísal svoju prvú symfóniu, keď mal iba 8 rokov. Do 17 rokov Mozartova povesť skladateľa narástla do takej veľkosti, akú mala väčšina starších známych hudobníkov. Keď mal 10 až 13 rokov, strávil Mozart v Salzburgu písaním inštrumentálnych diel a hudby pre školské drámy v nemčine a latinčine. Keď mal 12 rokov, vytvoril svoju prvú skutočnú operu Bastien a Bastienka.
Napriek jeho rastúcej popularite, Mozart nenašiel pre neho vhodné pracovné miesto. Vo veku 14 rokov otec s ním absolvoval cestu do Talianska, aby sa tam pokúsil presadiť ako operný skladateľ. Miserere mei Deus od Gregoria Allegriho je 9-hlasná kompozícia žalmu 51. Po jej zložení v roku 1638 Vatikán vedel, že skladba má jedinečnú hudobnú hodnotu a preto skladbu prísne strážil. Mohla sa spievať iba počas Veľkého týždňa v posvetných priestoroch pápežskej kaplnky. Pričom publikovanie alebo zdieľanie nôt bolo prísne zakázané. Dokonca pod hrozbou exkomunikácie z cirkvi. V roku 1770 prišiel 14-ročný Wolfgang do Vatikánu a samozrejme najväčší dojem naň urobila hudba kaplnkového zboru svätého Petra. Mozart si vypočul skladbu Allegriho a začal pracovať na jej prepise. Keďže skladba bola podľa príbehu náročná, dokonca aj na Mozarta, musel si ju vypočuť až dvakrát. A kvôli obmedzenému interpretovaniu to mohlo byť iba vo Svetom týždni. Po druhom vypočutí Wolfgang urobil niekoľko zmien vo svojom prepise a následne sa partitúra dostala do Londýna, kde vyšla nasledujúci rok 1771. Ohľadom tejto historky a jej pravdivosti sa mnoho špekuluje, hlavne kvôli náročnosti skladby a Mozartovho veku 14 rokov. A čo ste vyrobili, keď ste mali 14? V Taliansku bol Mozart dobre prijatý. V Miláne získal zákazku na operu a v Ríme ho pápež vymenoval za člena čestného rytierskeho rádu. V Bologni mu Akadémia Filharmonika udelila členstvo napriek pravidlu, ktoré bežne vyžaduje, aby kandidát mal 20 rokov. Počas týchto rokov cestovania po Taliansku a medzi cestami, kedy sa vracal do Salzburgu, vytvoril svoje prvé veľké inscenácie Mitridate, Ascanio in Alba a Lucio Silla. Ako aj jeho prvé sláčikové kvartetá. V Salzburgu koncom roku 1771 začal písať symfónie číslo 14 až 21. V tom období ho otec nabádal, aby išiel do Paríža, lebo z Paríža sa sláva muža s veľkým talentom ozýva celým svetom, napísal Leopold svojmu synovi. Ale po 9 ťažkých mesiacoch v Paríži sa Mozart vrátil naspäť do Salzburgu, keďže si nedokázal zabezpečiť prácu a bol deprimovaný celým zážitkom, ktorý zahŕňal aj smrť jeho matky uprostred pobytu. Keďže sa mu nepodarilo napísať operu, písal hudbu na objednávku, hlavne pre dýchové nástroje. Symfónia koncertáte pre 4 solové dýchové nástroje a orchester, koncert pre flautu a harfu, iné komorné diela a baletnú hudbu Les Petits Riens, v preklade Malé nič. Okrem toho musel začať učiť, aby zarobil aspoň nejaké peniaze a v Paríži prežil. Mozartove roky vo Viedni od 25 rokov až po jeho smrť pokrývajú v krátkom období jeden z najväčších pokrokov v histórii hudby. Počas týchto 10 rokov Mozartova hudba rýchlo presiahla sféru mnohých jeho súčasníkov. Obsahovala myšlienky a metódy spracovania, ktoré málo kto dokázal nasledovať a mnohým sa zosnulý Mozart zdal ťažkým skladateľom. Hlavné inštrumentálne diela tohto obdobia spájajú všetky oblasti predchádzajúcej Mozartovej činnosti a niektoré nové. 6 symfónií vrátane slávnych posledných troch číslo 39, E-dur, číslo 40, G-mol a číslo 41, C-dur. Samozrejme, my ju poznáme ako Jupiterská. Názov, ktorý vlastne Mozart nepoznal. Tieto 3 diela zrejme dokončil v priebehu 6 týždňov v lete 1788, čo bol pozoruhodný výkon aj pre takého génia ako Mozart. V roku 1782 sa Mozart oslobodil od otravných patrónov. Vtedy bolo neslýchané, aby úspešný hudobník nebol v službách kráľovského dvora alebo bohatého mecenáša, ale Mozart sa stal hudobníkom na voľnej nohe, ktorý pracoval pre koho sa mu zachce a kedy sa mu zachce. Málo kedy sedel za pianom, aby tvoril, ale hudbu písal pri stole. Zrejme v hlave počul všetky harmónie, koncerty a omše a preto tam tvoril väčšinu svojho komponovania. Hoci nedostatok financií bol neustálým problémom, Mozartovi to nebránilo v komponovaní. Podľa jeho manželky Konstanc nosil Mozart so sebou útržky papiera na zapisovanie melódií a príbehov uväznených v jeho hlave.
Vývoj opernej tvorby Mozarta medzi rokom 1781 a jeho smrťou je možno ešte pozoruhodnejší, pretože vytvoriť operu bolo náročnejšie ako iné väčšie inštrumentálne formy. A opera k tomu v tej dobe poskytovala menej adekvátne riešenia. Prvou dôležitou operou bol nemecký Singspiel s názvom Únos zo Serailu. Mozart sa potom vrátil k talianskej opere. Vytvoril svoje tri najväčšie talianské opery. Figarova svadba, Don Giovanni a Così fan tutte. Vo svojej poslednej opere Čarovná flauta sa Mozart vrátil k nemeckému libretu v opere a vytvoril dielo, ktoré spája mnohé prvky ľudového divadla a zahŕňa hudobné výrazy od ľudových prvkov až po operu. Starý Mozartov priateľ Emanuel Schikaneder v roku 1789 založil spoločnosť na hranie spevohry v divadle na predmestí a v roku 1791 angažoval Mozarta, aby skomponoval partitúru k jeho Die Zauberflute, Čarovná flauta. Mozart na opere pracoval počas jary a začiatkom leta. Potom dostal ďalšiu anonymne doručenú províziu za rekviem, ktorá mala byť zložená za podmienok utajenia. Okrem toho bol pravdepodobne v júli pozvaný, aby napísal operu, ktorá bude uvedená na septembrových korunovačných slávnostiach Leopolda II. Konstanz, Mozartova manželka, bola počas veľkej časti leta 1791 a jesene preč v kúpeľoch v Badene a pripravovala sa na narodenie 6. dieťatka. Určite potrebovala trochu relaxu, pretože trpela dosť závažnou infekciou nôh. Medzitým na kresťanský sviatok Božieho tela, Corpus Christi, však Wolfgang stihol navštíviť svoju manželku v badenských kúpeľoch a pri tejto príležitosti skomponoval krátku skladbu Ave Verum Corpus. Vraj to bolo z radosti, že ju mohol navštíviť. Následne sa musel vrátiť do Viedne a v júli porodila Konstanz jedno z dvoch Amadeových detí, ktoré prežili. Po završení opery Čarovná flauta Mozart začal pracovať na svojom poslednom diele, Requiem. Grof Franz von Falzek poveril Mozarta napísaním tejto zádušnej omše. Chcel však, aby Mozart nepísal na skladbu svoje meno, to kvôli tomu, aby ho grof mohol vydávať za svoje vlastné. Tento grof bol Mozartov dobrotinec a finančne ho podporoval. Predpokladá sa, že Mozart bol posadnutý presvedčením, že ju v skutočnosti píše pre seba, keďže sa cítil veľmi zle. Keď v auguste 1791 pricestoval Mozart do Prahy, aby dohliadal na uvedenie svojej novej opery, bol v tom čase veľmi chorý. Po návrate do Viedne sa jeho choroba viditeľne zhoršila a privádzala ho do pochmúrnej depresie. Jeho manželka bola z toho skutočne zúfalá. Jedného dňa, keď sa s ním viezla v kolotoči, aby ho trochu rozptýlila a zabavila, sedeli sami. Mozart začal hovoriť o smrti a vyhlásil, že Requiem píše pre seba. Podľa Konstanca Mozartovi vtisli slzy do očí a povedal: určite cítim, že to už dlho nevydržím. Som si istý, že som bol otrávený. Nemôžem sa zbaviť tejto myšlienky. O pár mesiacov na to sa Mozart začal cítiť lepšie. Odvolal tvrdenie o otrávení a začal pracovať ďalej na svojich skladbách. V tomto období dokončil operu Čarovná flauta, ako som už spomínal, a dirigoval jej premiéru, veľa cestoval, zložil taktiež klarinetový koncert, slobodomurársku kantátu a medzitým písal Requiem. Chorému a vyčerpanému sa mu podarilo dokončiť prvé dve časti a niekoľko ďalších náčrtov, ale posledné tri časti, keď zomrel, zostali nedopísané. Z Lacrimózy napísal Mozart len 8 taktov. Requiem so súhlasom Konstanz dokončil Mozartov žiak Franz Süssmayer po jeho smrti. Čo sa týka spomienok na Mozartovu smrť, tak tie sa rôznia. Niektorí životopisci píšu o tom, ako Mozart diktoval Requiem svojmu žiakovi Süssmayerovi. Iný, že predvečer svojej smrti si zaspieval spolu s inými priateľmi Requiem a pri časti Lacrimóze sa rozplakal. A následne o pár hodín na to zomrel. Iné záznamy hovoria, že bol zamestnaný práve na Čarovnej flaute. Wolfgang Amadeus Mozart zomrel 5. decembra 1791 ako 35-ročný, o takmer 1 hodine ráno. Niekoľko dní po smrti Mozarta, berlínske, ale aj iné noviny nepravdivo informovali, že skladateľ bol otrávený. Skorá fáma hovorila o tom, že Mozarta otravil jeho kolega, Antonio Salieri.
Toto sa však ukázalo ako nepravdivé, pretože symptómy Mozartovej choroby nenaznačovali otravu. Napriek popretiu obvinenia bol Salieri veľmi zasiahnutý obvineniami a rozšíreným presvedčením verejnosti, že prispel k Mozartovej smrti, čo prispelo k jeho nervovým zrúteniam v neskoršom živote. Pre lekárov je Mozartova smrť záhada. A veľmi obľúbená, keďže celkovo je v lekárskej literatúre viac ako 100 postmortem diagnóz. Medzi najobľúbenejšie patria tuberkulóza, otrava ortuťou, syfilis, reumatická horúčka, zlyhanie obličiek, syndrom modrín, artritídy a bolesti brucha, často sprevádzané problémami s obličkami. Šarlatová horúčka, alebo dokonca horúčka trichinela. Najpôsobivejšou ostáva epidemiologická štúdia z roku 2009, publikovaná v Annals of Internal Medicine. Vedci shromaždili správy o všetkých zaznačených úmrtiach vo Viedni medzi decembrom 1791 a januárom 92, ako aj zodpovedajúcich rokoch okolo Mozartovej smrti. Potom študovali vzorce úmrtí 5000 dospelých mužov, ktorí zomreli v tom období. Zistili výrazný nárast úmrtí mladších mužov v týždňoch zodpovedajúcich Mozartovej smrteľnej chorobe. Všetky tieto údaje viedli výskumníkov k spätnému diagnostikovaniu streptokokovej infekcie, ktorá prerástla do nefritického syndrómu, a teda aj symptómov opuch nôh a dysfunkcia obličiek. Mimochodom, na opuch rúk, chodidiel, nôh, brucha, rúk, tváre, horúčku a nejaké výrážky sa Mozart sťažoval lekárom posledný týždeň jeho života, čo by na dôveryhodnosti teórie len pridalo. Názor si samozrejme musíte vytvoriť sami. Ak by vám toto video bolo málo, môžete si preštudovať ďalších viac ako 100 diagnóz. Čo sa týka pohrebu, často sa hovorí, že bol pochovaný v hrobe chudobných, hodený do neoznačenej jamy spolu s ďalšími, ktorí zomreli v ten deň. Avšak pohrebné obrady pripravil Mozartov priateľ a mecenáš barón Gottfried van Swieten. Všeobecná viera, že Mozarta pochovali v hrobe chudobných, nie je tak úplne pravdivá, pretože bol pochovaný v tzv. Spoločnom hrobe, čo je označenie pre hrob patriaci občanovi, ktorý nie je šľachtic. Išlo o individuálny hrob, ktorý po 10 rokoch malo mesto právo vykopať a použiť na ďalší pohreb, práve kvôli nedostatku miesta. Hroby šľachty a aristokracie boli takéhoto zaobchádzania ušetrené. Lebku, o ktorej sa predpokladalo, že patrí Mozartovi, zachránil nástupca hrobára, ktorý dohliadal na Mozartov pohreb a neskôr ju odovzdal anatómovi Josefovi Hirtlovi. A ten ju odovzdal do Salzburgu, do Múzea Mozarteum. Zachované rukopisy, ktoré obsahovali množstvo nepublikovaných diel. Konstanc predala firme André v Offenbachu, ktorá vydávala edície v 19. storočí. Ale Mozartova povesť bola taká veľká, že ešte pred koncom 18. storočia sa dve firmy pustili do zozbierania jeho hudby. Mozart bol v čase svojej smrti všeobecne považovaný nielen za najväčšieho skladateľa tej doby, ale aj za odvážneho a ťažkého skladateľa. Najmä Don Giovanni bol vnímaný ako komplexný a dizonantný a jeho komorná hudba si vyžadovala vynikajúce schopnosti interpretov. Na záver by som dodal, že toto bolo v krátkosti niečo zo života a pridám ešte jedno video ohľadom zaujímavosti o Mozartovi. Takže nezabudnite tento kanál sledovať a odoberať. Pre dnešný diel sa s vami lúčim a do počutia.